Ponúkame na predaj zabehnutý apartmánový dom pod názvom Wellness Privát 4 Lipy. Jedná sa o horský privátny wellness so 4 apartmánmi, situovaný priamo na turistickej trase vo Veľkej Fatre v dedinke Liptovské Revúce v bezprostrednej blízkosti Horského potoka. Leží v srdci Slovenska v náručí hôr Veľká Fatra na brehu Lopušného potoka a má celoročné využitie. Wellness Privát 4 Lipy sa dlhodobo teší veľmi pozitívnym hodnoteniam hostí na rezervačných portáloch. Dosahuje výborné hodnotenie a má množstvo výborných recenzií. Objekt ponúka kapacitu 10 plnohodnotných lôžok plus 4 prístelky a disponuje vlastným privátnym wellness, ktoré je významným benefitom pre hostí počas celého roka. Jedná sa o prevádzku formou krátkodobého prenájmu. Na dolnom poschodí sú 3 izby s vlastnými kúpeľňami a spoločnou kuchyňou. Na hornom poschodí je pohodlný apartmán. Poloha zariadenia je výhodná pre spoznávanie regiónu Liptova, do 30 minút autom sa viete prakticky dostať v podstate do všetkých známych turistických destinácií. Podnikanie je ziskové a dokazuje, že aj menšie ubytovacie zariadenie vie dosahovať pekné ekonomické výsledky. Projekt je vhodný pre investora, ktorý chce vstúpiť do segmentu horského turizmu. Taktiež je projekt vhodný pre pár alebo rodinu, ktorá chce spojiť bývanie a podnikanie. Ideálny aj ako firemný šalet vhodný pre teambuildingy. Ak vás projekt očaril a vidíte v ňom potenciál tak ako my, kontaktujte nás.